Zprávy televízie Severka. Staršie žiačky AC Uni zažili na sú nováčikom prvej triedy majstrovstiev Slovenska vo volejbale v skupine Stred. V tejto sezóne družstvo starších žiačok je zložené na polovicu z mladších žiačok, na polovicu zo starších žiačok. Tomu sú prispôsobené ambície družstva. Nepredpokladám, že by sme atakovali prvú štvorku v súťaži, no ale prečo sa o to nepokúsiť? Stále je to šport. Staršie žiačky majú najmä momentálne pozíciu v družstve kadetiek, o 2 roky starších, kde je ich väčšia perspektíva a mladšie žiačky si potiahnu svoje súťaže. Minulý týždeň porazili Žilinčanky v dvoch zápasoch úvodného kola Brusno a v sobotu privítali v telocvični Žilinskej univerzity volejbalistky Žiaru nad Hronom. Naše družstvo sa tento rok bude trápiť, aj sa trápi, čo sa týka teda volejbalového prejavu, nakoľko nás v tomto roku dobehli zmena vekových hraníc, čo sa zmenilo pred 2 rokmi, a teraz v týchto starších žiačkách máme zloženú partiu, kde sú 4-5 dievčat, čo už trénujú s kadetkami a zvyšok trénujú v podstate s mladšími žiačkami, pretože sa nejaký rok venujú volejbalu a sú tam dosť veľké výkonnostné rozdiely. Takže to družstvo skladáme, trošku je to aj vidieť. A zatiaľ sa ukazuje, že nemáme taký typ na ihrisku bojovníka, čo tiež nám dosť uchybuje. Prvý z dvoch zápasov rozohrali lepšie domáce volejbalistky, ktoré úvodný set vyhrali 25-14. Aj v ostatných setoch mali lepšie začiatky Žilinčanky, ale hráčky Žiaru nad Hronom v závere dokázali likvidovať aj väčšie bodové rozdiely. Nehrali sme tú hru, ktorú zvyčajne doma hrávame, a to, čo vieme hrať, takže je toho veľká škoda, pretože sme mali na výhru. Veľmi ma mrzí tento posledný set, pretože sme predposledný set uhrali z veľmi nízkeho počtu bodov na výhru. A takisto mohli byť aj tie ďalšie sety a mohli sme nakoniec vyhrať. Takže toto je veľká škoda. Taktiež sme strácali na podaní, ktorý máme silné a ktorým sme mohli supera zatlačiť. Prvý zápas nakoniec po setoch 25-14, 25-21, 23-25 a 25-15 vyhrali domáce volejbalistky 3-1. Bolo to strašné, ako si to sme vyhrali 3-1, ale hrozné, asi jeden z našich najhorších zápasov za poslednú dobu. Vôbec sa nám nedarilo, vôbec nám nič nešlo. Ale tak aspoň tie 3 body sme získali. Aj úvodný set druhého zápasu vyhrali jasným rozdielom žilinské staršie žiačky. Zostávajúce sety sa však rozhodovali až v dramatických koncovkách. Bolo to o vlastných chybách, jednak na jednej, na druhej strane, a strašne málo volejbalových nejakých akcií, a že by sme teda videli niečo z toho volejbalového umenia. Ktoré družstvo podávalo, to vyhrávalo a viedlo. No a samozrejme na našej strane bolo viacej chýb, ktoré pre mňa sú nepochopiteľné a neviem sa s tým vyrovnať, pretože dievčatá majú svoju pravdu, stále vedia, ako by to malo byť, a ľahké lopty nám padajú. Ak toto neodstránime, mám veľkú obavu, ako to v tejto sezóne ďalej bude vyzerať, takže jediný náš cieľ je záchrana v súťaži a dúfam teda, že sa udržíme v tej prvej triede, pretože v ďalšom ročníku by nám to veľmi chýbalo. Volejbalistky AC Uni za Žilina porazili v druhom stretnutí dievčatá MŠK Žiar nad Hronom 3-0 po setoch 25-12, 25-23 a 25-22. My sme už trošku ďalej výkonnostne, najmä čo sa týka systému hry a vyhratosti jednotlivých hráčok. Napriek tomu to bol taký dievčenský volejbal, prehadzovaná, málo klasických volejbalových prvkov, zdlhavé výmeny, veľa chýb, plus s tým, že neprišiel regulárny rozhodca, tak aj niektoré výmeny boli udržané, ktoré už mali byť ukončené, čo nie je sťažnosť, dievčatá aspoň hrajú, ale nakoniec ich to zavádza aj k tomu, že začnú vymýšľať tie chyby, ktoré normálne ani nerobia. V sobotu 14. novembra je na programe 3. kola prvej triedy starších žiačok žilinské derby medzi tímom Volejbal Akadémy a dievčatami AC Uniza. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.